má niekto, tak si každý dal. Ešte raz vás veľmi srdečne vítam. Dajem vám krásny zážitok. A v neposlednom rade chcem privítať aj tým Darlo, Roba a Janku, ktorí k nám prišli z ďaleka. Nie z zahraničia, ale z zámkov. A začnem teraz veľmi krátko takým úvodom, že čo toto vlastne vidíte a čo to je. Cvičenie, ktoré tu vidíte, budete vidieť, a teda aj to zariadenie, všeobecnosti sa volá hrazda. A to je pevná podložka. Inak sa telo správa, keď má pevnú, a keď má takú nestabilnú. A teraz hrazda je tiež vlastne, alebo takáto nejaká tyč je vlastne tiež pevná opora pre telo. Takže teraz to skúsim porovnať, že môžem sa zavesiť takto a je to pevná opora, to telo sa nejako správa. Potom sa môžem zavesiť za kruh, napríklad, čo je teda už úplne inom, ale predsa len je to pevná opora, týmto sa ma to nepustí, ak ma nevetre. Takže zase to telo sa bude nejako správať. Moja skúsenosť po tých 4 rokoch hovorí to, že keď telo nenarazí na nejakú opornú vec, ktorú má už zaužitú, to znamená podlaha, hrazda, tak sa správa úplne inak. Lebo ja keď sa takto teraz postavím a ja sa túto rukou len jedne takto položím na túto tyč a budem sa s vami baviť a začnem spozorniť na niečo, čo mi poviete, že mám sa musím sa zamyslieť, ja skončím v takéto opore o túto tyč 100%. Museli by si byť asi veľmi trénovaný človek, ktorý by to neurobil. Takže v tejto konštrukcii je taký dosť, poviem to, že šialený statický posudok. Robil ho statik, ktorý robí lanové mosty, ktoré sú trošku väčšie ako to pravilo. Famóznosť tohto je, vlastne ono existuje na telo takéto modely z tohto typu, že pevné časti a potom sú držané v tom tvare vlastne nejakými vnutiami, nejakými silami, ktoré sa vedia prispôsobovať a tým sa mení ten tvar. Takže v podstate tieto časti nemajú nikde spoj, taký, ktorý by robil nejaké konkrétne presné spojenie a je to v podstate podobné v tele. Tie fascie majú takú fantastickú vlastnosť, oni dokážu veľmi krásne stuhnúť a čo myslíte, alebo čo si myslíte, že je taký najrýchlejší spôsob, ako si môžete krásne dostať fascie do stuhnutého stavu? Stres. Výborné. Chlad. Stres, chlad je tiež výborný, aj sa hovorí, že málo pohybu. Chemické procesy, fyzikálne. Áno, ale zatiaľ tam tak chemické by sa našli tiež asi výborné, ale myslím, že taký jeden z takých základných prirodzených stres je taký, že na lusknutie prstu. Ono to nevadilo, však stres máme, však stres je určite aj pri radosti, aj pri iných veciach, je to normálne potrebná záležitosť. Len teda problém je, keď ten stres pretrváva a neuvoľňujú sa tie fascie. Tam potom je to problém. No a tuto vlastne mám rád túto sieť tým spôsobom, že oni tie fascie v podstate predstavíme ako sieť a oni sa takto dokážu pribúľať teda. A keď sa nám tu niečo takto zlepí, urobí sa nám tu teda nejaký takýto zlepenec, v podstate rybári majú siete, to potom majú tam niečo zamotané, tak to rozmotávajú, tak v podstate sa nám deformuje a to ťahanie spôsobuje prepínanie týchto v tej sieti. A ono v podstate veľakrát máme, že bolesť niekde, ale v prvej fáze v podstate veľakrát to nie je ani to stuhnutie, ale niekde, kde potom prepíname na okor, to skrátenie, prepíname tieto vlákna. Lebo tie fascie obalujú každú jednu tepnú, každú fasciu, teda každú tepnú žilu, každé vlákno svalové obalujú, každú kosť, orgán, všetko obalujú. A oni vlastne vďaka tomu sa tu celé tak sklže, kolagénové vlákna a tak ďalej, sklže sa to. A predstavte si, že keď máte nejaké hovädzie mäso, rozkrojíte ho a teraz sa takto dáte dokopy, tak to sa tak zlepí, že s tým nepohnete. Takže vy keby ste tie fascie mali tuhé, tak by ste takto stáli v sochách, by ste sa nepohli, to je 100%. Ono by sa to neklzalo. No a toto je vlastne, čo ďalšiu vec, to práve robí, veľmi rýchlo rozvoľne tieto zlepence. Takže ďakujem veľmi pekne a ideme na to. Keď si všimnete logiku tohto systému, všetky lána so všetkými súvisia, keď pritiahnem tu, obmedzím všetky ostatné tri, všetky sú prepojené do lána. A vy keby si sa teraz tu chceli nejako skrčiť a prevalovať, tak si skrátite lána a neprevalíte sa nikde. Takže tento systém nás núti, aby ste nechali čo najdlhšie tie lána, aby ste mohli prevalovať. A keď to človek začne skúšať, tak mu to nejde, samozrejme, lebo robíš také tie pohyby, ale postupne
zistíte, že môžete priťahovať tlak a stále sa dokáže rozvoľniť a ešte stále sa dokáže prelamiť. Takže ono veľmi dobre, nejaká to mám samozrejme nacvičené, ale keď prvýkrát, keď pôjdete, tak to nepôjde také úplne hladko. Dobre. Alfa omega je to dých. To pravilo mobilo vás dokonca naučí, že prestanete zadržiavať toľko dých. Kde pracujeme cez členky v podstate. Môžeme využiť hlavu ako zmenu ťažiska, lebo tá hmotnosť hlavy je celkom slušná a dokáže nám zmeniť. Presťahujem. Ježiš, obzvlášť, ten je tam dobrý. No. Môže sa točiť, keď ľúbiš kolotoč, tak si môžeš robiť kolotoč, dýchaj. A my o tom sa si to človek nikdy neľúbi rotácie. A keď ty ľúbiš rotácie, môžeš prievostiť, keď si zakláš hlavu, vytlačíš hlavu. Zakláš hlavu, predozadu a pretlač na hore a most. Ruky necháš voľné, ruky práve nepriťahneš, môžeš, ale stačí mať voľne vystredené. Ale to, jak chceš, technik je veľa. Áno, tak zvuk vlastne robíš. Hlavou som iba víkend, ale vyšiel som aj na dolu. Ty ľúbiš kolotoče, mám taký pocit. Čiže to pravou rukou dotiahnutie, že môže byť v pohode. Nie. Posun sa na vlastne. Super. No, teraz zaresím do takéto systému, ktorý sa dokáže takto rotovať. Efektívne, že cítite rebra na pravej strane. Áno, už cítim. Je to, dá sa to? V pohode, úplne. Uvoľni sa. Dobre, a môže sa pretočiť potom skúšenia do brucha. Majú to pánu, že nepritajú sa rukami dolo, sa spustiť tam celý. Tak zvedci hlavu. Táto poľava samotná od sebe je veľmi efektívna pre nás, lebo stále sme v tejto polohe, ale keď máme možnosť v tomto otvorení hrudníka. Takže máš tu takýto vygradácií, že sem, tak si budeš pekne pohybovať s tými koncami, keď siete sa na... Skúsim na druhú stranu. Toto je náročnejšie. Teraz ideme na nohu, že je tam napísané. Keď chce, tak to bude. Hej. Nedá sa byť súťažený formou počas celkom. Nepotrebuje inštruktora, mám ten pocit. Máme príklad, že nepotrebuje inštruktora. Táto má v krvi. Toto máme taký presne ten prípad, že nič nerobím.